Vítajte pri ďalšom turistickom vlogu. Nachádzam sa v obci Dobšina, no a pred sebou mám cestu Márie Seči. Cesta Márie Seči síce nezačína v Dobšinej, no keďže je to taká cesta na 3-4 dní, rozhodol som sa, že si pridám dník 2 navyše a preto začínam práve tu. Teraz ma čaká prejsť Dobšinský kopec a nenarafať a následne jedna z krás Slovenska v Stratenej. Tak poďme na to. Na rozcestníku Voniarky to síce veľmi nevonia, keďže trošku obďalec sa pasú krávky, no a ja som potom v stúpaní dosť zadýchčaný a spotený. No za to tadiaľ vedie SMPčka a tak som mal za krátku chvíľu možnosť stretnúť 5 putujúcich po tejto úžasnej trase. Po ceste do Stratenej, a samozrejme nie len tu v rámci Slovenska, nájdete takéto tabličky upozorňujúce na prítomnosť vrcholového predátora, no a o kúsok ďalej nájdete aj takto zaujímavo vyzdobenú kaponku. Po návšteve obecného úradu s milou pani starostkou, ktorá mi dokonca dala nejaké staré pohľadnice, prichádzam do Stratenského kaňonu. Toto miesto kedysi slúžilo ako štátna cesta, až kým sa v 70. rokoch minulého storočia nepostavil najkratší cestný tunel a tak je teraz toto miesto využívané už len ako turistická atrakcia a môžete sa sem prísť prejsť po asi kilometre dlhej trase. Vo chvíli ako je táto, človeka dosť často opúšťa všetká nádej a chuť chodiť, ale v podstate treba sa nájsť nejaké suché miesto a prečkať to. Asi je vidieť, že tam sa už črtá nejaká modrá obloha, čiže našiel som takýto jediný suchý bod tu na najbližšie okolo mňa. Horálky v ruksaku som si našiel a ideme prečkávať dážď. Keďže som prežil ten hrozný otrasný dážď, je čas, aby som si spravil niečo na večeru. Obvykle to nerobím, ale dnes som si zobral, prosím pekne, tento ešus, ktorý som mal naposledy na SMPčke, a to úžasnú hubovú vec, ktorá obsahuje kolienka, ktoré veľmi nemám rád, ale jej. Takže prvá noc je úspešne za mnou, v podstate pekne v suchu, v teplúčku. Jediné čo, tak nad ránom sa trošku ochladilo, začalo fúkať, takže som sa presunul na kryté podkorovie, nazvime to. Ale inak to bolo celkom fajn. Na
Na druhý deň mi cesta ubiehala rýchlo a primotali sa mi do nej len nejakí tí zberači čučoriedok, občasné kravičky, no a chalúbka deduška Večernička, ktorý však takisto nebol doma. Záverom druhého dňa som za mrholenia prišiel na veľkú lúku, ktorá, ako viete asi z mojich minulých videí, je ozaj veľká a rozložil som si tarpík, aby som prístrešok fortifikoval pred dažďom ešte viac. Prosím, nesmejte sa, naozaj je to môj asi tretí pokus pri jeho skladaní a vešaní, takže naozaj.